čaute všetci, príďte sa pozrieť do Kolárova 19. februára na najlepšiu žúrku v okolí, jednoznačne. Budli 19. Ja. 2. Kolárovo, biliárku, Crucifix, s nami Young You, Lord Lass, DJ Witch, Tomu Rasko, Hršek, Siska, ľudia pod portom, pís. 19. február, Kolárovo, biliárku, zažijeme takú hip-hopovú party, že sa tam rozjebeme a vidíme sa tam.